Ahoj, aj ty si jeden z tých úvožiakov, ktorý má toľko smoly, že skurka nie je opravy. Nevadí, mal si vzadu zvanú úrodu. Nevadí. Máš pokrp každodenného života stále to isté, stále tie isté tváre a návyky. Spíš si tradície a máš rád hudbu ako takú. Nevadí, aké podivné mixy, ktoré nedávajú žiadny zmysel. Chceš počuť do mňa a mnoho iných zaujímavých interpretov? Každý dobrý človek je viac ako vítaný. Tak dvojdi 8. a 9. augusta do Borovej síhodní pri Liptovskom hrádku.